No a prichádzame k tomuto miestu, ja šoférujem a zrazu ste na snáď najhoršom mieste na planéte, kde by ste fakt nechceli, aby sa vám pokazilo auto. To je určite proste safari park. Po západe slnka to nesmie byť v národnom parku. No ale my sme tam museli, pretože my sme ďalej nemohli pokračovať. Cesta k mojim snom bola vždy plná prekážok, vždy plná ťažkých výziev a fakt ma otestovali a nieraz som si musel šáhnuť na dno svojich síl a tam nájsť ten potenciál a tú silu, ktorú mám v sebe, ale dovtedy som o nej ešte nevedel. Jeden z takýchto najsilnejších dní prišiel v roku 2019. To bolo práve na zájazde v Afrike, kde sme cestovali z Južnej Afriky, z Kapského mesta, jedno z najkrajších miest na svete, kde sme absolvovali výlety na Stolovú horu s výhľadom na celý Cape Town. Išli sme na Boulders Beach, kde sme pozorovali juhoafrické tučniaky na pláži. Videli sme botanické záhrady, úžasné reštaurácie sme navštívili a celkovo tá atmosféra toho Cape Townu je úchvatná. Následne som potom ja odšoféroval až 4,5 tisíc kilometrov do Zimbabwe, so zastávkami teda v Namíbii a Botswane. A práve Namíbia bol taký ten highlight toho zájazdu a už v prvé dni sme navštívili druhý najväčší kaňón na svete, Fish River Canyon, ktorý oproti tomu Grand Canyonu je síce o polovicu menší, ale aj napriek tomu má vyše 500 metrovú hĺbku a akurát tu ste takmer sami na celej tej výhľadke. Cesty tam vedú iba piesočné a prašné, kamenisté, takže musíte si dávať fakt veľký pozor. Povolená rýchlosť všade je tam nie 90, ale 120, našťastie. A my sme vlastne museli po tom piesku jazdiť väčšinou tých 110-120, lebo keď tam na väčšine ciest boli tzv. Tie rolety, a vy musíte ísť tak rýchlo, aby to koleso nestihlo padnúť do tej diery, takže keď ste išli 80, tak to bolo na zabitie, pretože nám išlo zlomiť celé auto, takže sme museli ísť 110 a viac, aby sme leteli nad tými dierami, no ale v takej rýchlosti zase musíte sakra dávať pozor na skopy, diery, skaly a tak ďalej, takže ani raz sa mi nepodarilo na Namíbiu prejsť bez toho, aby sme nespravili defekt, takže tam ma to tiež naučilo. Postarať sa o takéto už potom tie ďalšie zájazdy, to už bolo len pár minútová vecička, ale zase defekt, jasné. Hotovo, môžeme ísť. No a cestou sme ešte potom navštívili nádherné piesočné duny. Tak červené duny, ten kontrast farieb, modré nebo červené duny a vyschnuté jazero v Sosuzmore. To boli fakt zážitky na celý život. A potom sme už smerovali na sever Namíbie za tiež jedným z najväčších highlightov a to bolo práve safari v Etoši. Je to obrovský safari park, ktorý má rozlohu cez 200 km na šírku. Takže to je ako, vy ste od Bratislavy išli až po Zvolen. Tak obrovský bol ten park, kde sa nachádzajú len divoké zvieratá, žiadne mesto, žiadne dediny, nič. A pár cestičiek vedú potom safari parku, ktoré môžete ísť autom. Tie cesty boli prevažne kamenné, pieskové. Maximálna rýchlosť tam je tuším 30. A
ale uchvatný zážitok. Videli sme fakt všetky druhy zvierat, od obrovských afrických púštnych slonov. To je vysoké ako dom, cez žirafy, zebry, impaly, levy samozrejme. Jedine gepardy sme nevideli a preto sme išli do oblasti. Najvyššia možnosť výskytu gepardov, a to bolo presne v oblasti, kde bola vyschnutá planina, vlastne bývalé jazero, a tentokrát už bola len taká vyschnutá planina s vysokou trávou a zase z pravej strany od cesty bol hustý les. No a prichádzame k tomuto miestu, ja šoférujem a zrazu auto zaradilo neutrál, dokotúvali sme sa, zastavili sme, vypol sa motor a klienti zozadu: Kamil, čo vidíš? No vždy, keď som zastal takto, no tak som im začal rozprávať, že vpravo vidím slona a tak ďalej. Oni: čo vidíš? No momentálne som rád, že nevidím nič, pretože vyzerá to, že máme problém s autom. Ja som opätovne sa snažil niekoľkokrát naštartovať, ale iba točilo štartér, ale nenaskočilo. A my sme mali úplne nový Volkswagen Transporter, ten ročník mal najazdené asi 3,5 tisíc km a plný elektroniky, no auto nešlo. Takže ste na snáď najhoršom mieste na planéte, kde by ste fakt nechceli, aby sa vám pokazilo auto. To je určite proste safari park. Pretože čo by ste robili? Čo vás ako prvé napadne, keď sa vám takto pokazí auto? No prvé vás asi napadne: tak dobre, tak zavolám pomoc. Nezavoláte. Ste v Namíbii, ste v safari parku, kde nie je žiadna dedina, desiatky kilometrov. Takže prečo by tam bol signál? Signál tam nemáte. Spýtal som sa klientov, hej, každý mal nejaké simky, ale proste nikto nemal signál. Potom druhé vás napadne, že no tak dobre, tak vystúpim z auta a pozriem sa, čo sa tam deje, alebo vystúpim z auta a prejdem sa ešte niekde bližšie, možno k nejakej loďi, či tam náhodou nie je signál. Nie, nevystúpite, lebo ste v safari parku a vidím, ste v aute. Ste v bezpečí, pretože tie zvieratá vás vnímajú ako jeden objekt. Ale ako náhle vystúpite z toho auta, tak ste len proste malá zraniteľná korisť. A je to tam fakt nebezpečné, takže vystúpiť nemôžete. Napriek tomu som áno, vystúpil som asi na 1 minútu s tým, že som všetkých zalákol, že hliadkujte na každú jednu stranu, pretože tam naozaj za to vysokou trávou kľudne mohol byť gepard, alebo proste od tej strany od lesa mohol byť 6-metrový slon, alebo levy a tak ďalej. Ste proste v safari v Afrike. No otvoril som kapotu, no samozrejme hľadal som, či niečo nie je odpojený, nejaký kábel z toho, ako nás triaslo a podobné, nič som nenašiel. Auto stále neštartovalo a asi až po 3/4 hodine prechádzali nejakí turisti okolo na aute, tak sme ich hneď zaalarmovali, že prosím vás, že máme problém s motorom a že keď budú odchádzať z parku, že proste nech si teraz uložia polohu a nech nás nahlásia, nech nám niekto príde pomôcť. To bola vlastne jediná možnosť, ako si pomôcť. Ešte do ďalšej 3/4 hodiny prešlo ďalšie jedno auto a to bolo všetko. Našťastie mali sme veľa vody, mali sme vodu so sebou, mali sme aj teplé oblečenie, pretože Namíbia je v tomto strašne zradná, že i cez deň máte kľudne 40 stupňov, ale v noci to klesne pod 10 stupňov. A keďže neviete naštartovať motor, tak si ani nezakúrite a fakt som začal pripravovať klientov na to, že vyzerá to tak, že možno budeme naozaj nocovať v aute. No a my sme boli
len nejaké 3 hodiny od západu slnka a boli sme 45 km od tej hlavnej brány, takže celé som to mal pekne načasované, že proste tu 2,5 hodiny opustíme park pred západom slnka, keď sa už park zatvára a vlastne po západe slnka nikto nesmie byť v národnom parku. No ale my sme tam museli, pretože my sme ďalej nemohli pokračovať. A pred západom slnka som klientom povedal, že ak niekto potrebuje, tak má poslednú šancu ísť ešte na nejakú potrebu, pretože večer ho už nepustím a môže ísť maximálne tak na 3 metre od auta, že proste intimity alebo dačo. Sme tu jedna rodina, ale ako nechcete bežať 15 metrov k autu, keď máte za chrbtom geparda, ktorý beží 120 km za hodinu. Takže slnko padlo, prišla noc, stále žiaden náznak záchrany a snažili sme sa tú atmosféru vylepšiť tým, že sme tak nejak vtipkovali a hovorili si, no tak aspoň zažijeme to, čo sa nedá ani zakúpiť. A o asi 20 minút na to sme v diaľku už videli nejaké svetlá z auta a dorazilo nakoniec safari auto s pomocou. No a ja som im povedal, že OK, zoberte si úplne všetky veci z tohto auta, pretože toto auto už možno nikdy neuvidíme. Odvezú nás, no a na noci prídeme na hotel. No, úplne to takto ale nebolo, ale počas tej cesty to boli zážitky, ktoré si fakt nekúpite. My sme v noci prechádzali tým safari parkom a v noci sa to tam fakt mení na divočinu. Proste vtedy tie šelmy lovia. My sme išli autom asi 50 na tom gáziku s otvorenou strechou a v tom prúdko šlapol na brzdy a pred nami preletela zebra, za ňou impala a potom leopard. Proste tam sa surovo lovilo a toto sme videli na vlastné oči, alebo veľkú žirafu, ktorá prechádzala popred auto. A takýto zážitok si aj nekúpite ako nočné safari. No a potom sme už prešli tých 45 km a prichádzame do cieľa podľa šoféra. No a ten nás vysadil na Mutony Lodge. To bolo vlastne ubytovanie, ktoré bolo hneď nedaleko hlavnej brány na Mutony. No a hovorí, OK, tak welcome, enjoy. A ja, že no počkaj. My sa potrebujeme dostať vonku z parku, my musíme ísť na Mutony Gate, nie na Mutony Lodge. No ale nám povedali, že vy ste naši hostia z Mutony Lodge. Takže vy nie ste naši hostia, vrejme. Nie, my nie sme vaši hostia, vrejme. My sme za bránou. Jo, áno, to potom nie je bezplatná záchranná akcia, to tým pádom je platené. Tak to bude 450 eur. 450 eur za 45 km. Sú blázni, nie? No alebo sa môžete ubytovať u nás. Tým, že nás bolo 8, tak lacnejšie vyšlo tých 450 eur. Tak sme sa tam dohadovali, hádali s obrovským černochom, ty kokos a on a ja, že no ale ja ti nezaplatím, ak nás nedostaneš vonku z parku. A on, že no to nie je možné, tam už nikto nie je, tak tam niekoho zavoláš. Takže takto sme sa dohadovali a našťastie to potom fakt tak dopadlo, že niekto prišiel na tú bránu, otvoril nám, to je asi 8-metrová brána, to fakt, ja som sa cítil, ako keby sme vychádzali z Jurského parku a tam už sme chytili signál, ja som volal do Hiltonu, do nášho hotela, že nech po nás prídu na gate, tam nás naložili do vanu a prišli sme do hotela s tým, že som ešte predtým volal, že či by nám vedeli odložiť večeru, lebo že prídeme až po 11. a oni večeru robia iba tuším do 10. Takže celá kuchyňa dokonca ostala len kvôli nám do pol 12. a zohriala jedlo, aby klienti mali teplú večeru.
klienti išli spať o 12, no a mne práve začínala pracovná šichta. Ja som potreboval vyriešiť, aby sme mali na druhý deň auto, aby klienti mali na druhý deň poldenné safari, ktoré si zaplatili. No a aby sme po obede mohli vyraziť z Etoše aj z ďalších 450 km naprieč Namíbiou. No a ja som bol bez auta. Takže ja som po polnoci volal do autopožičovne do Cape Townu, odkiaľ sme si požičali auto, že máme tento problém, že nám nejde motor, auto je v Safari Parku a že potrebujem do 12 hodín náhradné auto, náhradný transportér. Takže keď som im volal, tak oni, že no ale ste si požičiavali auto v Cape Towne a vy ste teraz v Etoši, a to je viac ako 3,5 tisíc kilometrov. Ja neviem. Takže to vám auto privezeme tak za 48 hodín najskôr. Vravím, za 48 hodín ja už budem v Botswane. Takže wow, akože fakt to bolo náročné. A potom som si volal, že či proste nemajú pobočku aj vo Windhoeku, v Namíbii, čo to bolo už len na nejakých 700 km odtiaľ. Takže sme fakt hľadali akékoľvek varianty, aby sa to len podarilo. No samozrejme nemohol som sa len na to spoliehať a plus v noci asi o 3:30 ráno mi ešte volali, že a vy ste spomínali, že to auto máte kde? V Etoši? Mám v Etoši. V Safari Parku? Aha. No to vy ho tam nemôžete nechať, to tam slony zničia. A čo mám robiť? Vy ho musíte dotiahnuť. Dotiahnuť? Ako? To už si zariadte. Díky. No, takže som potreboval zariadiť ešte Safari pre našich klientov, takže som ešte objednal Safari auto, gázika, guide, aby mali od rána do obeda ešte Safari v Etoši. Ja som v ten istý čas potreboval niekoho zohnať, kto so mnou pôjde znova do Safari Parku, nájsť to miesto, kde mám odparkované to auto a dúfať, že to auto tam je ešte celé a nie je niekde pokotúľané na streche. A tak som sa tam pýtal tých chlapíkov z toho hotela, čo majú tie gáziky, že či by sme vedeli nejak dotiahnuť auto. A oni, že no, tak tu mám nejakú železnú tyč, tu je lano, no asi by to šlo, hovorím super, tak môžeme ísť, tak sme vyrazili. Našli sme auto na ceste v celku a keď to začal privezovať o nápravu, hovorím, chlapík, kokos to tak nemôžete priviazať o nápravu, ani vytrhne kolesa, musíme pripevniť o nejaký ják alebo niečo iné. Tak sme to potom nakoniec pripevnili, no a čakala nás 3-hodinová cesta, pretože my sme išli asi 15 až 20 km za hodinu. Tie cesty boli rozbité strašné a my sme tam boli, ja neviem, okolo 10. Pieklo slnko. Ja som si nevedel otvoriť ani okná, ani fúkanie, nič. V tom aute bolo neznesiteľné teplo. Ja som vodu mal v kufri. No a asi po 2 hodinách ja už úplne uvarený, úplne hotový, hlava ma bolela, všetko. A ja som nevedel nejako dať signál tomu môjmu šoférovi, ktorý ma ťahal, že kokos zastav, lebo ja umrem, ja potrebujem tú vodu. Pretože aby to auto fungovalo, aby som mohol točiť volantom, ja som musel dať kľúč do tej aktívnej polohy, kde vlastne vám svietia svetla, všetká elektronika je zapnutá, ono to po asi 3/4 hodine sa komplet všetko vybilo, takže mne už nešli ani okná, ani svetla, ani nič. A jediné, čo ma napadlo, je len proste takto začať vykúkať spoza neho, aby si ma všimol a potom on vystúpil, že čo sa deje a ja úplne, že dones mi vodu z kufra, lebo umrem. No a potom ešte následnú hodinu sme takto išli a úplne hotoví. Auto sme dotiahli do lodže. A potom, že či tu má nejakého servisáka, ktorý mu spravuje, tuto Michael spravuje auto, tak
Ty vole, bolo by dobré, keby sa pozrel aj na ten transportér, či tam niečo náhodou neodali, či by ho vedelo opraviť. OK, tak sa na to pozriem, no fajn. Volám do tej požičovne, žiadna nejaká dobrá správa, takže som musel hľadať ďalšie riešenie, pretože my sme o 4:00 potrebovali opustiť ubytovanie, no a smerovať ďalších 400 km cez Namíbiu, aby sme nasledujúci deň mohli ísť ďalších 850 km až do Botswany. Toto všetko som ja šoféroval, no ale bez auta to musíte proste nejak inak zariadiť. A ste v Namíbii. Takže našiel som prepravnú spoločnosť, niečo ako taxíky. A volal som im, že potreboval by som na dnes prepravu 8 ľudí s batožinou na 450 km. A on že, it's Saturday, we don't working. A že, čo? A zložil. No ste zložil, je sobota, my nepracujeme. A hovorím, výborne, no tak bola ešte druhá a posledná takáto spoločnosť, tak som im volal. Úplne to isté, it's Saturday, we don't working. A ja, že preboha, stop, vravím, ja zaplatím, ja sa len potrebujem dostať túto trasu s klientami. On že dobre, tak bude to 500 eur. Včera 450, Safari ďalších 400, teraz 500 eur, mňa to zabijú v tej cestovke. No a ja som ešte potreboval vyriešiť to, že OK, zoberie nás taxík, ale nasledujúci deň ideme 850 km do Botswany. A to už asi taxíkom ako nemôžeme, to už budú neskutočné výdavky, takže mi napadlo, že sa skontaktujem s našim lokálnym partnerom zo Zimbabwe, ktorý bol 1200 km od nás a on má vlastne taký mikrobus, že či by vedel on po nás prísť do tej Namíbie z tých 450 km od nás a že by sme sa tam stretli a že by nás on stade zobral, takže som im volal, že OK Kamil, dobre, tak ale vieš, to je strašná diaľka a vlastne, aby sme sa tam stretli už asi pozajtra, tak ja už musím vyraziť takmer za 5 hodín, takže určite mi to potom potvrď, že či to takto je a ja potom za 5 hodín vyrážam, no a pozajtra sa vidíme. Hovorím, OK, super, díky, určite ostávame v standby móde a prosím, a budeme v kontakte. Do toho som musel volať do cestovky, že potrebujem letenku pre mňa, pretože ja som nemal letenku zo Zimbabwe do Johannesburgu, ja to šoférujem autom, pretože auto musím odozdať v rovnakej krajine, ako som si ho požičal. A klienti tí letia, ja to šoférujem. No ale teraz nebolo čo šoférovať, takže že potrebujem teda letenku, no a keď toto všetko bolo teda pripravené, tak ja asi pol hodinu predtým prídem k recepcii. A zase vidím, ako my s tým transportérom hýbu, že pred chvíľou bol tam, teraz je zase tam, neviem čo s ním robia, aj tak na nič nevedel prísť. Prídem k autu a počujem, že auto horčí. To není možné. Prídem tam, auto ide, motor ide, auto je naštartované. Michael, čo sa stalo? Ide. Wow, super. A čo bolo? Aký bol problém? I don't know. Čo? Ty nevieš? Ako to, že nevieš? Ja neviem. No, bola vybitá batéria, tak sme to nabili, spravili jumpstart, no a ide to. Keď vypneš, tak ide. Vyskúšam, tak vypol, otočil, ide. No. A vy teraz rozmýšľate, že OK, takže transportér ide. Takže tých 450 km vlastne o chvíľu môžeme začať, ale ja mám sadnúť do auta a ísť dneska 450, zajtra 850 a potom ešte z tej Botswany ja idem 1700 km až do Johannesburgu, aby som auto odovzdal v Južnej Afrike. A vy si máte sadnúť do auta, o ktorom neviete, akú má závadu. A máte ísť naprieč Namíbiou, kde mesta, kde dedinky stretávate každých 200 km.
Takže ja úplne, že ty brďo. Hovorím, dobre, tak proste toto je stále tá úplne najlepšia varianta, no tak ja som i hneď volal do autopožičovne, že hej, že ak ste niečo začali riešiť, ak máte auto, prosím vás, stopnite to. Auto sme opravili, takže pokračujeme normálne podľa plánu a ďakujem vám. Oni, že OK, ďakujeme za info. Potom som volal tomu taxikárovi, ktorý chudák už bol na ceste, dávno bol na ceste. No a volám mu, že za 25 minút som tam. A ja, že ako ti to povedať? Ja to budem musieť zrušiť, pretože my sme to auto opravili a nebudeme potrebovať ten taxík. No z druhej strany som iba počul, takže ten mi poprial všetko dobré na nasledujúce roky môjho života. No a vyrazili sme na cestu. Prešli sme tých 450 km, prídeme na to ubytovanie. A ja neviem, bola asi 1 hodina v noci a mne iba niekto búcha na dvere. Hello, you have a phone call. Phone call? Kto mi pre Boha môže volať? A skade má na mňa číslo? Operím telefón, hello? I'm there. Ja som už tu. Som v lodi s novým transportérom. Prosím. No, ja som z tej požičovne a mám už pre vás pripravené ten transportér, som v tej lodi. Môžete prísť po auto. Ale ja som volal do požičovne, že my sme auto opravili a že nech nikto necestuje za nami. My už sme 450 km odtiaľ. No tak zase bolo také... No tak ďalší človek mi poprial všetko dobré do života. No a potom sme ďalší deň cestovali tých 850 km do Botswany. Ako poviem vám ľudia, ja som za tie posledné 2 noci naspal asi 3 hodiny, do toho ešte šoférovať toto všetko, akože bola to neskutočná výzva, ale všetko to dopadlo výborne, v Zimbabwe sme si už naozaj potom užili adrenalinové dni, kde sme raftovali na najdravšej rieke, leteli helikoptérom nad Viktorínnymi vodopádmi, boli sme priamo pred Viktorínnymi vodopádmi, plavili sme sa loďkou nad vodopádmi a mali 4-chodovú večeru pri západe slnka, či prechádzali sa s levom aj v divočine a vy musíte podpísať papier, že ak by vás zabil, tak proste boli ste o tom oboznámení a všetko je OK. Takže až do takýchto extrémov sme išli a boli to úchvatné zážitky. No a nakoniec som absolvoval aj tú cestu tých 1700 km až do Johannesburgu. Auto nevykázalo už žiadnu chybu a nakoniec všetko dobre dopadlo. No ja som z Johannesburgu vlastne prišiel len na letisko, tam som odozdal auto, išiel let a letel do Cape Townu a tam znova začal tento istý zájazd 21 dňový. Fakt, život píše úchvatné príbehy a som rád, že sa s vami môžem o ne podeliť takto na našom YouTube. Odoberajte, lajkujte a budem rád za akýkoľvek váš komentár a teším sa znovu. Ahoj. I see an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders. And full of life.
I open my eyes, Earth is our Pandora.